Zdravím priaznivcov YouTube kanálu o ziskovom tradingu aosforex.com. Moje meno je Braňo a chcel by som vám v krátkosti prezentovať výsledky nášho obchodovania na Forexe. Tak ako včera, video natáčam trošku neskôr, takže už mám iba print screeny, pretože na platforme došlo k updateu. Konečne sa vyobchodovala 52-hodinová seansa na 1000 eurovom účte, ktorá skončila teda v miernom zisku, ale zisku, čo je dôležité. Celkovo potom stihli zbehnúť ešte 3 krátke a dnešný deň je teda uzavretý so ziskom 0,29%, čo samozrejme je veľmi príjemné. Druhý účet, ktorý vám bežne ukazujem, ten bol na tom lepšie, čo sa týka počtu seansí aj výkonnosti, pretože dneska sa tam pripísalo 0,35%, takže opäť kompletne úspešný deň, všetko dosiahnuté v úplnom kľude a pohode, trh si robil to, čo chce a potrebuje a náš systém to úplne vynikajúco zvládol. To je všetko, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, teším sa na zajtrajšie video a nech sa vám darí.